pod Sapím plesom a následnému výbuchu a vyhodeniu mnohých ľudí vonku. Porušil sľub, že už nikdy nesadne do vrtuľníka. Stalo sa mu to osudným. Je 25. jún 1979. Vo Vysokých Tatrách letí vrtuľník Mi-8 na pomoc nemeckej turistke, ktorá si zranila nohu pod bystrým sedlom. Na palube sedí posádka a 6 horských záchranárov. Medzi nimi je aj Milan Kryšák, ktorý v ten deň nemal mať službu, no prišiel len pozrieť kolegov. A Bernard Jamnický, skúsený záchranár, ktorý pred 10 rokmi prežil pád vrtuľníka a zaprisahal sa, že do žiadneho už nesadne. Svoj sľub však pre záchranu života porušil. Pri pokuse o pristátie pri Sapom plese zasiahla stroj prudká zmena vetra. Vrtuľník stratil stabilitu, zrútil sa na skaly a explodoval. Keď na miesto dorazili prví svedkovia, videli len oheň, dym a čisté peklo. Priamo na mieste zahynuli 4 záchranári a 2 členovia posádky. Najmladší mal len 25 rokov. 3 muži nehodu s ťažkými zraneniami prežili. Medzi nimi aj veliteľ akcie Milan Kryšák. Hoci jeho stav najskôr nevyzeral kriticky, o pár dní v nemocnici nečakane zomrel. Horiace palivo z vrtuľníka mu fatálne poškodilo pľúca. Táto najväčšia tragédia v histórii našej horskej služby si tak vyžiadala celkovo 7 obetí. Česť ich pamiatke. Ich mená dodnes pripomína symbolický cintorín pri Popradskom plese a pamätnú tabuľu môžete nájsť aj po ceste na Bystrú lávku. Pre viac príbehov z hôr nezabudni dať odber a napíš nám, či si o tejto tragédii už počul.